Je to výborný horolezec, ktorý sa môže pochváliť vecami, ktoré sa nie každému podarili a my sme veľmi radi, že mohol prísť sem medzi nás. Je to Darek Zaluský. Je tam, kde si, takže ak sa postaví, tak ho uvidíte. Prvýkrát som túto horu videl zo severu v roku 2000, keď som tam bol sám na prieskume s mojím priateľom. Ten prieskum bol kvôli expedícii, ktorá sa uskutočnila v 2003 roku. Od razu powiedzieć, że K2 od północy jest kompletnie inne niż K2 od południa. To są tak jakby dwie różne góry. Musím povedať na začiatku, že K2 zo severu a K2 z juhu sú úplne iné, akoby dve odlišné, úplne iné hory. I to się zaczyna już właśnie od trekkingu, gdzie nie ma może takich pięknych turni, które podziwiamy na lodowcu Baltoro, ale są niesamowite przestrzenie, jest no po prostu pięknie. Je to už vlastne pri tom trekkingu, kedy nie sú po ceste také nádherné skalné veže, ako je to na ľadovci Baltoro, ale sú tam obrovské priestranstva, obrovské plochy, takže velikánsky dojem to robí. To je ostatni metr przed szczytem K2. Posledné metre pred vrcholom K2. Ďakujeme za pekné rozprávanie, tlmočil Peter Hávor. Darek, na štvrtýkrát K2? No, v mojom przypadku za čtvrtým razem. V mojom prípade štvrtý raz K2. Tak vlastne môžeme začať od toho, prečo, to je veľmi zlá otázka, ale skôr som sa chcel opýtať, čo ťa na tú K2 tak hnalo, lebo tak ako štvrtý pokus. No, K2 to jest taka góra, której się po prostu marzy. No, odkąd zacząłem interesować się wspinaczką w górach wysokich, no K2 było zawsze takim tym celem największym możliwym. Takže K2 bola hora, o ktorom som sníval, keď som začal liezť a chcel som na ňu vyliezť. V 2010, keď som bol na K2 z juhu, bolo veľmi zlé, bolo teplo, padali kamene, bolo veľmi nebezpečné. Vtedy som si povedal, že už kašlem na K2, že už tam viac nepôjdem. No a v tomto roku vlastne som dostal informáciu od Ralfa, bol som pozvaný na túto expedíciu pomerne neskoro, až niekedy v máji, kedy ma vlastne pozval na expedíciu na K2 zo severu. Dlatego tak późno, że Ralf z Gerlinde też w ostatniej chwili się zdecydowali, ponieważ dla Gerlinde K2 było 14. górą, ale z drugiej strony rok wcześniej, w tym 2010 roku, no, mieliśmy tam bardzo takie ciężkie i smutne przeżycia i ona tak do końca nie wiedziała, czy chce na tą górę wracać. Preto tak neskoro, že vlastne aj Ralf z Gerlinde dostali to povolenie, alebo sa rozhodli, že na tú horu pôjdu až tak neskoro, pretože v roku 2010 to bolo naozaj ťažké, aj pre Gerlinde, aj pre Ralfa, boli tam zlé podmienky a mali sme aj také veľmi smutné zážitky. Aj krásny výkon K2 po 3 rokoch pustila na svoj vrchol človeka, teda bolo ich viac, ale toto je jeden z nich, Darek Zaluský. Ďakujem.